vy tu nevediete schôdzu. Komu niet rady, tomu niet pomoci. Toto príslovie sa momentálne veľmi hodí na aktuálnu schôdzu a obštrukciu opozície v parlamente. Dostávam veľa otázok, prečo poslanci koalície nediskutujú s opozíciou. Odpoveď je veľmi jednoduchá. My sa nebudeme podieľať na tejto obštrukcii, ktorá sa bohužiaľ nechala zviesť kútom hanby a svojimi nekonečnými príspevkami zablokovala momentálne rokovanie parlamentu. Ďakujem, Ondrej. Tak krásne ako ty sa o spravedlivosti vyjadrovať neviem. Ďakujem, pán poslanec, za tvoj príspevok. Ďakujem kolegovi prostredníkovi. Ďakujem, Ondrej, aj za tvoj príspevok. Tina, aj tebe za tvoj príspevok. A keď sme už pri tých prísloviach, jedno mimoriadne výstižné írske odznelo priamo v pléne na adresu toho najhlučnejšieho poslanca a krikľúňa, a mňa skutočne pobavilo. Žiga, veď ste videli, čo tu začal teraz rozprávať, že vy tu nevediete schôdzu. A namiesto toho, aby naozaj viedol tú schôdzu tak, ako má, tak to robí presne opačne. Pán Pročko, prázdne súdy robia najväčší hluk. Príslovie prázdny súd robí najväčší hluk znamená, že ľudia s vedomosťami na úrovni Joža Pročka sú často tí, ktorí najviac rozprávajú alebo robia najväčší hluk. Pôvod tohto výroku možno hľadať v starovekom Grécku, kde ho prvýkrát zaznamenal filozof Platón. Odvtedy sa stalo bežným príslovím v mnohých kultúrach a jazykoch, čím chcel tento filozof zdôrazniť, že tí, ktorým chýba obsah, sa ho snažia kompenzovať nadmerným hlukom alebo nezmyselným rozprávaním. Pán Pročko, prázdne súdy robia najväčší hluk.